Vývoz za jačmeň bol taký nízky, že nesiahal ani mačke po chvost. Čím bola neúroda väčšia, tým bolo jej ničiteľov vrabcov viac, ako by sa do krasňanského chotára zošli z celého sveta. Nepomohlo už ani stávanie strašiakov, týchto sa vrabci už nebali. Gazdovia, aby z úrody zachránili čo sa dá, rozhodli sa vrabcov strašiť búchaním na plechové hrnce a riad a vyháňať ich zo vsa von s oslovením pš ps. No čo, chlapi? Čo to bude dnes? To, čo vždy. Chlapi sa medzi sebou zhovárajú. Ako tie vrabce vyženieme? Ja by som ich pochytal do vreca a hodil do vody. Podľa mňa by bolo najlepšie im zviazať nohy a zhodiť ich z kostolnej veže. A dobro sa ich zbaviť. Dav chlapov s tým jednohlasne súhlasilo. To je skvelý nápad. Pripijme si na to. Na zdravie. Kupujte medovníky, sladučké. Kupujte kožuchky, teplé, na zimu. Kupujte krpce. Na každú nohu, nech sa páči, poďte sem, maželi. Rozhodnutie padlo, že akt sa uskutoční na Krasňanské hody svätého Ondreja ráno o 9. hodine po malej svätej omši. 4 gazdovia pod vedením zvonára Košpajca vystúpili na najvyššie poschodie veže, kde sú umiestnené zvony. Na každej strane veže sú okná. Otvorte okná! Povedal zvonár. Zvonár dal príkaz. Keď klepiem na kraj zvona zvaného Ondrej, zhoďte z veže vrabcoch na zem. Ozval sa hrubý hlas zvona a gazdovia na to. Zhoďte tých vrabcoch. Tí však nedopadli na zem, ale len škodoradostne začvirikali. Odvtedy sa nám Krásňanom hovorí vrabčiari. Niektorí sa na túto prezývku hnevajú, no boli aj takí, čo sa hlásili hrdo k tejto prezývke, hlavne keď boli vo svete. Oslovovali sa Čvirik vrabec, držali spolu a pomáhali si. Zdokonalili drotárskú reč a nazvali ju krpoštinou. Usnadňovala im ťažký život žarkov a krpošov.